Ahoj, ja som Hana z Cold Call a rada by som vám dala svoje osobné tipy na relaxáciu a odpočinok. Toto je môj obľúbený sirup levandule, ktorý je krásne voňavý a aj v zime môže priniesť pocit pohody a leta. Sirup meduňka a hežmánek je kombinácia, ktorá pomáha relaxovať, napomáha spánku a pozitívne ovplyvňuje náladu. Poznám veľa ľudí, vrátane mňa a mojich detí, ktorí majú radi uvariť si tento čaj pred spaním. Kombinácia bylín prináša zdravý spánok, relaxáciu a odpočinok. V našom e-shope máme aj ďalšie značky, ako napríklad Mydlár na údvou koček, Kvietomluva, Ťuli a Ťuli, nebo Panakea. A moje tipy a osobní favoriti sú táto kúpeľ s epsomskou a himalajskou solí a s krásnym mixom uvoľňujúcich byliniek, alebo kvietová voda hežmánek. Vyberte si svojich vlastných favoritov na relax, odpočinok a príjemné chvíle.